Feri! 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 Feri, začíname od znova! Pozemok presne oproti nám. Ako kúpime, tak budú naše Feri! oba Feri, bri... Feri! Artorium. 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 Feri! Feri, Feri, Artorium. Artorium je medzinárodný projekt vysokých umeleckých škôl, ktorý sa tento rok koná už 11. krát. Pozvanie na festival prijali školy zo Slovenska, Srbska, Rakúska, Slovinska a z Česka. Dobrý deň. Aj tento rok sa vám opäť hlásime z tohto ročných pandemických festivalových videodeníkov. Taktiež sa môžete tešiť na skvelý, bohatý program a ako už môžete vidieť, za nami sa to práve aj deje, totiž to začíname divadelným pochodom cez mesto, tak poďme sa na to pozrieť. Tento rok má tému Reštart, nakoľko minulý rok sme bohužiaľ kvôli pandémii nemohli uskutočniť festival. Tak sme sa rozhodli, že to celé reštartujeme a pôjdeme aj naživo a máme aj takú novinku, že pôjdeme aj online. Feri, kam ideš? Domov k Hitlerovcom. Čo? VŠMU, Bratislava. Prečo spolu nemôžeme mať decko? Feri! Feri, Feri! Čo je? Však ty čo robíš? Veď hráme Ivanova o chvíľku. Tereska, inak všimla si si, že dnešok je o nás? Feri, v mojom vesmíre je každý deň o mne. Jaj. Feri, to bol prvý herec. Prvý herec? No veď, ten, oný, no. Test Peace, no, tak ja si bol v týme, nie som. Prosím vás, kto ma chce do týmu? Nikto! A kto chce mňa do týmu? Nikto! Prosím sa, Fero, ja ťa chcem. Three, two, one.